Rado. No nazdar. Ja už neviem, čo má robiť. To tých 400 korún na kredit. Lebo ak budem piť počas toho, ako sa mi začká, tak mi bude zle. Dobre načasovať hlavne, chlapci. Ja to musím dobre načasovať. Počkaj. Čakaj, keď sa ti vypne. Ako ty rozpáš si slavné ožratýnečka? Ja viem, no... Ak si napijem, počkám. Netáraj, čakaj na to. Tak musíš byť pripravený. Kofola hneď za tým. Nie, kofolu nepí teraz. Čakaj na hýb. Čakaj na hý. Ale chyb to. No. Že pozde, už si nesíl. Znovu. Chyťaj tu Ferneta. To máš ožratý. Nebo ty si za 30 behal, no? Ja som opitý, ty si ožratý. Nie. Nikdy nie si ožratý dovtedy, kým dokážeš ležať na zemi bez držania. Počkajte, musíš na zemi držať, vtedy si ožratý. Nikdy nie si ožratý bez ležania. Skoro to isté. V skrátke. Maličkej. A ešte furt chceme po ten Ferny, Marko Folu. Áno! Páne, atrakcia to bola, že my sa skvátať, atrakcia, zabávame sa všetci. Už nedojebávame rada, iba teba. A čo to je Ferne? Štrngol si sa, nevypil si. Naprosto normálny. Zapálte svetlo.